Red flag, keď si rapper. To je za mňa red flag. Proč? Nemám skúsenosť dobrú s týmito čávovcami, keď sa jedná takéto veci. Akože nikdy som sa ani neriešila s nimi, ale videla som, počula som, s hentou chodil, tamtu chodil, hento. Neviem, a naživo skúsenosti, akože za mňa, nechcete chodiť s rapperom, podľa mňa. Takže čus, tady Láďa a já vás vítám u dalšího dílu Very Nice podcastu, což jsou vlastně rozhovory. A v dnešním díle je speciální host Nina Janová, tanečnice, raperka a shining star, vystřelená za poslední rok na Slovensku hlavně, nebo i v Čechách? Neviem. Nevíš? Neviem. Nekoukáš? Nie. Nepozeráš statistiky? Ja sa tak nevnímam. To je jasný. No akože ja neviem, nechcem znieť povrchne, že nemôžem to takto povedať, lebo ty kokos, ja neviem, tak možno ma poznajú. Poznáme tě v Čechách na ulici víc než, no dá se vlastně navíc, ale zastavují tě i v Praze, ne třeba? Nebola som tu nikde peši. Ani nechcem. Tu je strašne veľa ľudí. Tu je hnusne veľa ľudí. Normálne to je, akože asi turisti prevažne. Hej, no tak v centru myslíš, teda ne? Teda mňa veľa. No? Tak ale kde no. inde? Ja tu mám ísť. Tak Praha je veľká. Ja to tu nepoznám. Moc mi to tu nepáči. Nepáčí se ti? Som asi jediný človek. K tomu se dostaneme. Každopádně celý tenhle podcast najdete na herohero.co/Very Nice, kde bude celý bez reklam, bez cenzury. A bude tam taky dřív. A hlavně je tam extrémně velký archív 5 let podcastů. Říkal jsem si, že bychom mohli nabídnout nějakou časově omezenou slevičku. Nebo ne časově, ale počtem. Dáme určitý číslo lidí. Dobre. Ty, když kliknou na odkaz, tak to budou mít na první měsíc o 25% levnější. Koľko chceš? Koľko chceš ty? 50. 50 lidí. Takže pro prvních 50 z vás, pokud kliknete na odkaz, který bude připnutý v komentářích, tak získáte herohero.co/Very Nice s 20% slevou. A to se vyplatí. Áno. Áno? Áno, no. Lebo som tam ja. Hej. Áno. Jak se máš? Zle, Jaká? lebo sedím v zlej pozícii. Tak si sedni, jak chceš. Ne, to není. Jo, to není tým. Počkej, takže ty si řekla, že to nechceš rozebírat. Ale môžeme, ja to urobím. Ja nerada, inak aby ste si nemysleli, takto tu začneme. Ja nesedím akože tak povrchne, že nechcem sa s ním rozprávať, ale ja neznášam tento svoj profil. Ja sa mám dosť rada, ale tak tiež som mám nejakú sebareflexiu a ja sa cítim ako sit pojený z tej druhej strany. Neviem si pomôcť, tak točím trošku hlavu, nech som taká, že... Jako sit, jako z Hviezdnej válek? Ako z Doby ľadovej. Jo. Ten sit. Úplne som mu podobná. Tak to ale to vadí iba mne na pohľad, akože mne jedno, čo mi kto povie. Ale každý má něco. Každý má něco. Bohužel. A samozřejmě lidi, kteří chodí bosí po lese, tak v tomhle to mají lepší. Ale prostě tam ještě nejsme. A to já tě úplně chápu v tom. A tak pre mňa je toto môj najväčší životný problém. Nikto to nepochopiť. Ani ty si to nevedel pochopiť. No, já to chápu. Já chápu tu tvoji emoci, ale já si tě jenom snažím vysvětlit, že realita tak není. Ale to je jedno. Ale ja rozumiem, čo chceš povedať, ale... Já se omlouvám, že budu občas skákat do slovenštiny. Mě to nedá, ale budu se snažit to nedělat. Omlouvám se tobě i divákům. Čo si, buď svojský, buď aký chceš. Ja to znesiem. Ja som z tých, čo ale to znesú. Já to pak nesnesu. Já se na to pak musím podívat. A já úplně nenávidím, když mluvím slovensky. Se slyšet. Mně se to páčilo. Děkuju. No takže jak se máš? Ale dobre. Mimo toho sa mám akože super. Skvělý. Teď si byla na dovolenej dlouho. Áno. Išla by som znova, ale ja aj keby sa mám zle v niečom na konci dňa, tak neviem, či by som vedela povedať, že sa mám zle. Ja som tak nastavená, že nech som v akokoľvek nejakom bode, tak mne je furt dobre. Super. Vždy mi je lepšie, ako mi bolo, že pred 3 rokmi. Takže bys řekla, že jsi pozitivní člověk? Som. Super. Akože nepôsobím tak podľa mňa na ľudí, keď akože stále nadávam alebo čosi. Ale ja som šťastný človek. Že ma tešia maličkosti. Takže ja som úplne stále taká, že aj keď mi je napríklad ťažko z niečoho, tak nedám to nikdy nikomu pocítiť. Neprenášam ako keby toto moje zlé veci na iných ľudí. Neznášam, keď to niekto robí tiež naspäť. Neznášam to. Takže, hej, na mne nespoznáš ani, že či som smutná podľa mňa. Taký bežný deň, keď ma stretneš. Co ti naposledy udělalo radost?
čokoláda, čo si mi dal. Ano, máme tady ochutnávku. V Albertu jsem našel Mr. Beast čokoládu. To bylo také milé. Že vieš, čo mám rada. To ma potešilo. Já jsem nevěděl, ale já vím, že obecně holky a čokoláda, nebo jako obecně se ví, že holky a jídlo a holky a čokoláda většinou jakoby funguje. Tak jsem si říkal, já jsem jí stejně totiž chtěl ochutnat, takže jsem si říkal, ještě jsem vzal lentilky, nevěděl jsem. U mňa to je iný kaliber, ja mám zvýšený cukor v krvi. Cože máš? Zvýšený cukor v krvi. Jo, takže to vychytal. Som si povedal, že kokos jak ma čávo pozná. Vieš, to není ani tým, že... To je náhoda. Tak to už ma tak neteší teraz, ale tak prvotne som si povedala, že super. Že to začíná super. Jo. No, tak to má ale hodně holek rádo. Víš co? To byl takový jakoby... Teraz si ma zahrnul do nejakej... Do tvýho pohlaví. Tak to nemůže tě tak zas urazit. Dobre, přece. nie, v poriadku. Berem. Chcela som akože špeciálne, ale berem. Nehnevám sa. Samozřejmě, že jsi speciál. Už to nezakecáš. Dobře. Takže čokoláda. No a co ta dovolená? Super. Jaký to bylo? Byla jsi poprvé takhle v exotických krajinách? Ne? Poprvé nie. A co třeba se tam stalo něco překvapivého, zajímavého nebo nějaká dramatická situace? Neexistuje. Přepadli vás pokiaľ ja nespravím nejakú drámu, tak mne sa nestane. Ne. Takže ne, dovolenka bola super, nic som neriešila. Viděla jsi opice třeba nebo něco takového? Viděla som korytnačky. To jsou želvy. Áno, super. 100 000 ročné. Akože čo ja viem, ja tieto dovolenky, kedysi som si užívala, že idem ako influ, že som sa že fotky a tak. Ma to akýby, že toto ma viac naplnilo dovolenke, čo je akože hrozné povedať možno. Ale úplne to už nejak vnímam. Akože si to uděláš obsah. Že už som bola taká, že keď sa mi nechce, tak to nerobím. Kedy som mala pocit, že nie som to akože tlačená, ale veľa ľudí to chce vidieť a ja to berem. Ale túto dovolenku som si tak, že úplne oddychla. Ty si dala třeba 50 fotek. To je za mňa oddych. To je tvrdý. To je za mňa oddych. Ale k tomu se dostaneme, protože to je no, to je taky téma. Som zvedavá, že čo chceš vedieť o tomto. Hej. No, já jsem se připravoval na náš rozhovor a zabilo mě, že ty jsi žila ve Walesu. Ano. Což mi přijde úplně tvrdý strašně. Fakt? No, tak většinou, jako když lidi už žijou ve Velké Británii, tak jako nikdo nikdy nežije ve Walesu. Máš asi pravdu. No, ja tiež nepoznám nikoho, kto je že priamo odtiaľ. Väčšinou to je Londýn a tak. No. Ale no my sme boli Wales, ja neviem. Wales je hrozně zajímavá země, protože to je špinavá. Jediná země ve Velké Británii, která má vlastní jazyk, ne? Áno, ale to neovládam. To je kačacina. To keby počuješ, to je akože nič nehovorím, ale to sa nedá. To je jak pre Slovákov maďarčina. Taký vibe to má, keď si tam a hovoríš po anglicky. A třeba je super, že v jejich jazyku existují slova, který jako význam, že to slovo nejde přeložit do jednoho slova v jiných jazycích. To tam hodně je. A třeba slovo hira et, což mě třeba zaujalo. A to není, to jsem věděl už dřív, protože jsem si to chtěl nechat vytetovat. Protože to slovo znamená, jakoby, že jsi homesick po domově, který už neexistuje. A to speciálně znamená tohle jedno slovo a nejde to přeložit do... Ale to je super. To je veľmi špecifické. Sa mi páči takéto veci. Ale hej, no, Wales, akože nevrátila by som sa tam žiť znova, určite. Za mňa Slovensko je v tomto 100krát lepšie. Ale... A v jakém městě jsi tam žila? V Newporte. To není hlavní město. Ako? To není hlavní Nie. Ale je to veľmi také, že špinavé, keď si to porovnám. Že keď tam žiješ, tak to tak akože nevnímaš, ale oni žijú dosť v špine, doslova. A je to tam strašne bežné. Že aj tie domy a ulice, smeti, je to také, no zase. Akože nežili sme tak, akože nechcem sa tváriť, že sme boli nejaké špindúry, alebo čo to nie. Ale tam to bolo tak úplne tak vnímané ako tu. Že keby napríklad si prinesem kamošov z Walesu sem, tak pre nich by sme boli strašne, že že milionári lovatí. Že žiješ v nejakom byte v Bratislave a oni to vnímajú, že to je extrém. Naozaj. Je to strašný skok. Strašný. To je zajímavé. A tak ono je to dosť malá země, to 3 milióny obyvateľov. Záleží, kde žiješ, ale to som bola ja, akože... To je za mňa, že 100. Wales? Tak, hej. No, Newport zásadne je za mňa. Akože milujem to, však to je akože moje detstvo, ale to je 100karina jak šlak. Úplne. Ale my sme chodili hore-dole. Veľmi často. Že už keď sme sa aj vrátili, tak potom sme išli znova naspäť. Potom sem na nejakú dobu. Bola som rozlietaná. Skúšky som musela robiť na Slovensku úplne iné. Proste
A ty si říkala, že si neuměla slovensky, že jo? Nie, tak mám prvý angličtinu, akože to je môj materský jazyk, a materinský. Materinský? V češtině je to mateřský. Tak materinský potom. A hej, ale rýchlo som sa to naučila. Dosť, však teraz akože spitujem až na Tora. Ale to není o jazyku, ne? To máš to no, v angličtině, ne špatný. Nebo špatný. Nie, Svojský. to si veľmi myslí. A to je úplná lebo v Anglicku neexistuje dlhé R. Ľudia si to veľmi milia. Akože ja nemám britský prízvuk. Nemám. Mám normálne americký. Ale my sme nemali dlhé R. Prísahám Bohu. Dlhé R tam neexistuje. OK. Takže fakt ešte nemáš problém. Hezký. Len tu v slovenčine je to pre mňa ani nie, že samotné R, to viem, ale to, keď je také spojenie, že RG, RK a takéto, neviem, ťažké. Je to ťažké. Musím hovoriť pomaly niekedy, keď chcem, ako keby, že znieť vážne. Lebo ja keď napríklad som a nadávam niekomu za niečo, tak ty mi nerozumieš. Normálne moja raz znie, keby som potopená vo vode. Takže musím byť taká opatrná. Takže si naučila snadno slovensky. Celkom, hej. Takže kulturní šok ani nic. Vlastně všechno si to zvládla skvěle. Povedala by som, že áno. Tak ja som bola taká, že cool, keď som prišla. No, takže som máš z Anglicka, to všetci môžu, ty Takže ja som to akože celkom... Ja som to bola rada, ja som bola, že... akože šikovali ma trošku. Dobre, to je silné slovo. Smiali sa mi, že ja som mala také výpadky, že som nevedela ani ako keby... Mala som zlý slovosled. Napríklad som povedala, že ja idem záchod. Vynechávala som nejaké veci. Všetci boli z toho, že... No, teraz mi lížu paty. Ale ne, srandujem. Nesrandujem, ale hej, bolo to super. No tak to je pecka. Hej. Ještě jsem k tomu chtěl něco říct, a teď jsem se zapomněl. Wales. Byla si cool, smáli se ti. Akože ja si myslím, že som bola cool. Tak akože každý chlapec tam chcel byť so mnou priateľ môj. Fakt? Nemám slovo frajer. Vieš, tak som použila priateľ. No, takže som si povedala, že asi som cool. Tým pádom. No určitě. Taká malička, tak byla asi vieš. zajímavá, že? No, asi hej. No a to už si tancovala v tom Walesu, nebo to jsi začala až na... Ne. Jo, já jsem chtěl říct, to už vím, že ty si přece nebydlela v Bratislavě, ty si bydlela na nějaký dědině, si říkala. Tomu ver, vieš čo? A tam byla škola teda. Aká škola? No tak... Základná škola? škola? Jsi říkala, že... No? Áno. V té vesnici. Áno. Přímo? Áno. Hustý. No. Tak to si tam musela být extrémně cool. Ve vesnici. Teraz ma neznášajú podľa mňa ťa ľudia, si myslím. Neviem, čo tak máš aj ty. Ale mám pocit, že... Já jsem nebydlela ve vesnici. Ale tak myslím celkovo, že tam odkiaľ pochádzaš. Já tady podcházím ze Žižkova, tady nahoře. A tam ti mám všetci radi? Tak tam mě nikdo nezná. Jaj, dobre. Ani mě neznali tenkrát. Jaj. To je ta výhoda Prahy. Inak fakt. No, ja som chodila... To je normálne, to keď poviem nahlas, to ani nikto nerozumie, že čo to je, že Lednické rovne, to je prvá dzedzina. A potom sa presťahovala 2 kilometre ďalej a to je, že Dolná Breznica. Takže z Blata do Kaluže, nič zlom. A to je kde na Slovensku? Jaká to je oblast? Pri Púchove. No a jaká to je oblast? Mluví se tam slovensky? To je za otázku. No protože... Jak sa tam bavíme? Ono se nějak mluví akože, v Bratislavě, ja viem, pak střední Slovensko. Nie, tam sa bavíme normálne. A meko. A pak je to maďarský pruh. Ne. My sme proste mekučky. Tatry. My sme mekučky. Napríklad, keď si v Bratislave, tak oni nepoužívajú také, že oni sú takí tvrdí, že napríklad neviem, povedia neviem. A to už ja tak som nachytala. Ako keby, že to už nachytáš, keď sa bavíš s tými ľuďmi, že úplne to tak cítiť, že tak tvrdo rozprávajú. A tam, odkiaľ som, tak to je úplne, tam sme proste neviem, nenapadne ma nič, ale proste úplne... Dobře. No. Takže je to někde prostě střední Slovensko. Áno. Jo. No a pak... no počkej, takže a tancovala si teda už tam v Walesu? Tam áno, ale to som mala, že balet a jazz a takéto. Okay, a gymnastiku. Takže od malička úplně jdeš. Úplne. Od začiatku. Bez přestávky. To... A neměla si ani žádnou krizi, jakože že jako ses na to chtěla vykašľať? Mala, keď som začala mať problémy s telom. A to bolo celkom neskoro. To som mohla mať kokos 17-18 a mne odišiel chrbát vtedy na 3 mesiace asi. To bola Kam šel? Do
to bola najväčšia bolesť môjho života. Neviem popísať, že keď ťa boli chrbát, platničky, to je proste pre mňa to bolo, že ja som nevedela ani chodiť, ani sa postaviť. To bolo, keby si solidne seknutý 3 mesiace. Plotínky to sú všetko. To bolo... No a ja som mala akože veľa potom problémov. Všetko s chrbátom. Všetko. Len sa mi odvíjalo od toho úplne celé telo. Takže ja som si povedala, že to je môj koniec. Nestává takhle mladým. A väčšinou sa to stáva třeba vysokým lidem. Hej, ale ja som bola pretrénovaná. Jo, takhle, to bolo zranení. Vieš čo? Nie, ja som proste ako keby, ja som mala tak ťažké tréningy. Opotřebení. Že áno, že moje telo to už nezvládalo. A to bolo... To som si povedala, že čo ďalej? Že toto je asi naozaj koniec pre mňa. Ako keby... Že to není ani, že... Lebo viem ísť cez bolesť, ale toto bolo skôr také, že už ani sa mi nedalo. Som si povedala, že tak tu na moja cesta, ktorá ani nezačala vtedy ešte, sa skončila. Som bola dosť takom, že vo veľmi zlom bode. Že keď sa tak spätne... Ty kokos, v živote sa akože nevrátila toho času. Že ja som 3 mesiace iba takže leškala. A nevedela som, že čo ďalej. Lebo nemám žiadny plán B. Vôbec. A jak sa vyřešila? Ja som chodila, akože ja som mala veľa liekov. Nemocnica, neviem čo, fyzio, všetko, základné veci, čo by som mala mať. A nič sa nemenilo. A už keď som si povedala, že sa na to, že už sa idem snažiť, tak to bolo, že zo dňa na deň ma všetko prešlo. Ja prísahám, že normálne to bolo jak, keď sa povie zázrak, hej, ale ja som mal pocit, že to bolo, že z 0 na 100. To nebol taký prechod, že sa mi to lepšilo. Bolo, že furt je zle, potom som sa vyspala jeden deň a zrazu som bola naspäť. Veľmi divné. Veľmi divné. A vtedy, reálne to bolo aj tak, že v ten deň, ako mi bolo tak dobre, tak odtedy začal môj život. Reálne, že toto všetko začalo toho dňa. Všetko. Ja, takhle. Mne to prišlo, že som padla na hubu vtedy. Nejakú karmu som dostala. Neviem, ale mi to prišlo... Neviem. To je úplne jedno. Ja si proste poviem, že dačo sa mi muselo stať, že aby som sa asi viacej vážila. Aby si sprobudila. Ako. Niečo sa stalo proste, lebo to bolo, že som bola na konci... Som mala, že depku. No. A ja som bola z toho, že neviem to ani popísať. Hrozné. A osvietilo ma ako keby. Začal som si vážiť ako keby... Boha? Verím, ale nie som úplne zásadne, že silný kresťan. A chodíš do kostola? Už nie. Tak chodila som ako decko, akože som bola tak vychovaná v tom. Ale ja som taká, že verím, že niečo je, ale neverím možno na takého Boha, jak je prezentovaný. Takže sa nemodlíš sa? Nemodlím sa, ale vždy, keď mám niečo vážne, dôležité, tak ja sa vždy tak automaticky prežehnávam. Alebo vnútorne si tak poviem, že ja verím na niečo, že ako keby niečo je. Len som veľmi skeptická voči tomu. A mám také zvláštne názory na veľa vecí, že čo veľa ľudí je tiež kontroverzné, by som povedala. Vieš, že som taká, že ja už som to kedysi povedala veľakrát, bolo to veľmi také pre ľudí, že čo to rozprávam, ale hej no, tak inak to vnímam, ale akože som kresťan, áno. Třeba tady ta věc se mi v životě úplně změnila už tolikrát, hej. Že já jako nevěřím Boha vůbec, ale vlastně jakoby respektuju tu církev, jakože to má hrozně velkou tu historii a prostě jsou tady ty kostely z nějakého důvodu a ty si to můžeš využívat jak chceš v podstatě, že jo? Ty nemusíš věřit Boha, ale jakoby vlastně se mi líbí ta možnost toho, že já můžu jít do kostela, si tam sednout a třeba si o něčem přemýšlet. Jako reálně jsem to neudělal ještě, ale vlastně mi to přijde do minimálně zajímavá možnost, kterou si můžu vlastně spojit s mýma navázat na nějaký moje předky, který to určitě dělali. A určitě to plnilo nějakou funkci v jejich životě, kterou teď v mém životě a většiny Čechů jakoby nic neplní. Hej. Takže víš, že si myslím, že to jakoby není náhoda, že existují ty náboženství, že to má nějaký důvod prostě. A že to nemusí být nutně o tom, že existuje Bůh. No, každopádně, ty ses potom teda rozjela s tím tancem. Ano. A já jsem tě zaregistroval, až když už si byla jakoby spojená s Pilsím, dejme tomu. To väčšina. Hej. Akože ja takto môžem povedať, to vždy hovorím, že ja najviac vďačím asi jemu. Čo sa týka, že môjho začiatku. Lebo on bol prvý, čo si ma všimol. Akože z týchto známych ľudí a z reperov on bol úplne prvý.
Takže a s ním som zažila najviac a on ma najviac zasvetil do tohto sveta, by som povedala. A jak ťa zasvietil? Tak ja som s ním prežila, vieš, že to bolo pre mňa také, že zrazu ja na dedine, ne, si sedím doma a zrazu pár dní na to som s ním na Hip Hop žije main stage, z ničoho nič. A potom chodím s ním na každý koncert. No ja viem. Že to bolo také, že to nikto nečakal. To ani on podľa mňa, to ani ja. To bolo také, že ja nerozumiem. No ja nerozumiem. No ja jsem to taky nechápal, proč tam má tu holku, co tam tancuje. Jako to má, jako reálne. No, ale bolo to super, lebo to, akože môžem povedať, že to ľudia mali radi. Nech si povie, kto chce, čo chce. Ja neviem čo, že som nevadila. Viem, čo som dostávala naspäť od ľudí, takže viem, že to ľudí bavilo. Nie to, keď niekto mi povie opak, čo ani v živote nebolo na tom koncerte, že som tam naviac alebo čo. Pre niekoho áno, ale ja som to tak necítila. Ja som cítila byť milovaná, že nie je dobre. Že som necítila vôbec, že som tam proste ako nejaká kúna na stage. No vôbec. A kdo to teda vymyslel? Pilsí ti řekl, poď nám tancovať občas. To bolo úplne... to bolo tak dávno, už mám pocit. To nie je zase tak dávno? Ja mám pocit, že áno, lebo odtedy sa zase 1000 vecí, ale sa bavili o hip-hop, že to bolo tá prvá vec a to bolo úplne, že zo srandy. On mi to spomenul, potom bolo ticho, pár dní pred hip-hopom mu hovorím, že no čo, idem? On, že keď chceš, máš, dobre, tak som išla. To bolo úplne, že nič, on sa nestaral o nič. Že jak sa oblečem, čo idem robiť. On iba, že takto dojdi tu a bolo. My sme sa v živote ani neskúšali nič. To nič. A videli ste sa? Však akože áno, sme sa poznali, jasne. Ale toto sme mali žiadnu skúsenosť, že ako budem reagovať, či to zvládnem, či hento, či tamto. Proste iba, že poď. Je mu jedno. To je, že brother. A už som tam bola. A odtedy... Pak ty si tancovala i s Rytmusem, že jo? Pak máš velký to spojení s tím Luka Brasim, který vlastně o tobě repoval. Luka bol druhý, to bol popil si zase. A s Lukom sme sa akože zoznámili a tiež to akože... To bol tiež taký, že Lukov začiatok, mám pocit. Že zároveň môj a jeho v nejakom smere, že on tedy začal tiež tak rásť. Jo. A ja som vždy Luku tak rešpektovala aj on mňa. Tam nič viacej nebolo. To bolo proste, že ja ho mám strašne rada. Ja stále tvrdím, že on je za mňa jeden z takých najviac normálnych ľudí. A to som mala najväčšiu averziu. Vieš, že z pohľadu som si povedala, že to bude strašný kot. No keď som akože jeho meno počula, ja, že on bude nejaký divný. A normálne on je za mňa, že ho strašne rada. Že keď ho ľudia spoznajú aj všetko, s ním nemá nikto podľa mňa zlú skúsenosť. On je proste dobrý človek. Normálne, že z neho vidíš, že dobro. Na každého je dobrý. Taký, kokos, neviem. Málo je taký ľudia, jak je on. A ostal nohami na zemi. Nezajalo mu. Mám ho rada. A pak byl ten Rytmus, že jo? Áno. A to si říkala, že to je tvoj konec, že O2 Arena a tak už to nikdy nebudeš dělat. Hej. Tak som taká, že keby sa niečo naskytne... Ale ty občas něco říkáš a pak se to nestane. Ja viem. To jsem si všiml z těch rozhovorů. Aha. Že už si říkala 3 datumy, že ti vyjde EP, ale k tomu se dostaneme samozřejmě. Ale jaký vnímáš? Sleduješ i český rap? Nebo sleduješ rap obecně? Už áno. Jo. Nie dlho, ale. Dobře. Asi od Pilsího som začala. To je ještě lepší. Můžeš mít takový nový pohled. Jaký ti přijde největší rozdíly mezi českým a slovenským rapem? Ty kokos, že Češi ste asi lepší typy. Že tak neviem, ale tak zase je tu väčší trh. Vy ste proste, vás je tu celkovo viac. Že to je tak ťažko povedať. Ale akože celkovo ste proste silnejší. Ja keď si takto dám do hlavy, že mená, že kto ste tu, ale zase ja nechcem nikoho, ja zase nechcem byť zapíšu a zase by mi niekto dačo hovoril, že idem na mojich nadávať a takto vôbec. Všetci sú super. Len vy ste proste neviem, taký stupienok vyššie, mám pocit. Ako kto samozrejme. Vy ste. Že mi tak do toho zahrnuješ. Vy Češi. Celkovo. Tak ja neviem, mi to tu príde trošku taký iný level, ale... Ako v tom rapu, myslíš? Tak máte tu dokopy podľa mňa viacej silných mien ako my, keď si tak vezmem. Že keď si zrátam, koľko je tu na silných reperov, fakt žáčkových, koľko je u nás, tak je to tam proste cítiť. Ale tak stále hovorím, že máte lepší, väčší trh. No, tak to sú nejaké čísla, ale třeba tak jasné. Jako pocitově. Třeba nepřijde ti, že ten slovenský rap je víc takový, jakoby
No i když to se asi dá říct. No. Však spýtaj sa, lebo ja neviem povedať. Lebo ja počúvam já aj jsem chtěl říct jako takový materialistický, ale zároveň pak třeba na tom východu Slovenska jsou taky umělečtější rapeři, takže... Tak napríklad vy tu máte viac takých, že umelcov by som to nazvala. Jo, že viacej sú... Že nevieš ich úplne dať do kategórie, že je to čisto rapper. Vieš, napríklad taký Kalina, alebo kto, že to sú pre mňa, že to sú že umelci za mňa. Úplne. A u nás je to... Väčšinou sú škatulkovaní, mám pocit viacej. Že keď si rapper, tak bože chráň, aby si dal niečo trošku spevavejšie, lebo ťa hneď odjejú ľudia. Vieš, že tak, ja sa tak cítim na Slovensku, že tam by mali všetci nejakou jednou líniou. Ale nemusí to tak byť. To iba proste ja tak vnímam. Z toho, čo som videla, zažila, počula. No. Tam ľudia nevedia byť úplne taký otvorený viacerým veciam, mám pocit. Aj z pohľadu, že tí diváci, že sú proste, že ľubí sa im jedna vec, tak bože chráň, by si odbočil od toho. A ještě, když se vrátíme k těm vystupováním, co třeba překvapilo tě na tom něco, nebo stalo se ti tam něco? Ja by som dopriala strašne veľa ľuďom zažiť to, čo ja. Vtedy. Lebo to je taký nával, že Eufória. to nevieš ani prijať, keď si tam, to až keď zídeš dole. Je to, že vieš, že keď ťa skandujú ľudia, to je normálne, že ja neviem dodnes, ja neviem, jak sa mám chovať. Lebo ja neviem byť taká, že zedli sme, ja proste mám chuť normálne, že všetkým dať pusu a dať kvietok. Vieš, že proste to je taký pocit, že som taká vďačná, že ja podľa mňa vyzerám, že som sa dostala v ten moment. Lebo ja iba stojím, ja neviem, proste neviem to tie emócie tak prijať. Lebo je to také pre mňa, vždy som to chcela, ale nikdy som si to nevedela úplne predstaviť, že tak to naozaj bude, lebo málo komu sa to vie stať v živote. Tu na Slovensku a Česku, že je to náročnejšie podľa mňa toto docieliť. Takže, neviem. Také to je. Neviem. Já si myslím, že řekneš nějaký bizarní zážitek, že třeba se ti udělalo blbě z languše. Ježiš, bizarný, od mi necht. Niekto mi chytil necht. A potom a asi dvakrát. A to sú nalepený? Nebo? Ne, tam gelové, ale tak necítiš, keď si šťastný. Ja som nehet. podávala ruky a nikto mi, ja som to necítila. A potom som zašla. Připečené. A ja, že má malíček, vieš. A mi poslal fotku, že majú. Niekto si zobral domov ako suvenír a tak. Jaj. Stala sa mi ďalšia bizarná vec, čo normálne necením. Keď som mala ja moje turné, tanečné, tak ja som akože dávala... Som tanečné turné. To mala. Halus. Ja neviem, čo sa deje v mojom živote. Tak ja som ľuďom ako keby... A tam si jenom tančila? Vystúpili? No hej, ja som takú, že sme sa rozprávali a... Jo? Som si brala na stage ľudí, oni si tancovali, píšali. Akože bolo to také... Počkej, vážne? Áno. Fakt? Na Slovensku. To bolo tak super. Tak ty seš normálne takhle to? To bolo super. To bolo, že vieš, že tí ľudia som kvôli tebe, ja som kvôli ním a to bolo, že krásne. To je normálne, že proste tam sa nehambíš ani byť sám sebou, lebo všetci došli proste za tebou. A ty to máš hodně ráda tady to. Vieš, ja mám rada ten pocit, že... Že tě má někdo rád. To znelo veľmi tak bolestivo, vieš, ale... asi hej, ale ani nie, že ma niekto rád, nikdy mi nešlo zásadne o to, že byť milovaná ľuďmi, chcela som byť uznávaná za niečo, čo robím, ale tak to asi chce každý, keď niečo robí, na čo ti záleží. Ale mám rada taký ten pocit, že som to dokázala sama pre seba. Že si poviem, že sú ľudia ako ja, vieš, že sú takí istí ľudia ako ja, chápu ma, vieš, že aj ja mám divný humor. Nerozumiem môj, ja mám povrchný humor napríklad. Že si pôjde, že aká sú namyslená, pritom ja srandujem. Vieš, ja poviem o sebe, že som a všetci, že jak to môžeš? Vieš, takže proste, alebo poviem niekomu, že poviem ti tátka, všetci, že čo som za ženu, čo som to povedal. Ja to beriem, že kámo je to humor. Ano, sú ti hodne vyčítané. Áno, a pritom ja to vnímam, akože ja sa nezmením. Akože ja nemusím sedieť 1000 ľuďom, ale ďalším 1000 sedím, takže je to v pohode. A proste som taká. Ale neviem, akože je to také, že nikdy som nepocítila toľko lásky. Celkovo som necítila žiadnu lásku. Vieš, že ja to není mi to také bežné. To mne mrzí, samozrejme. Ne, v pohode, ale není mi to také blízke. Čiže preto som to tak prežívala, že som nerozumela, že prečo ma toľko ľudí rádo, ty kokos. To nikdy nezažila. Akože si to nezaslúžíš? Nebo? Hej, tak som mala dlho pocit, že asi mi to nie je dané. Že napríklad, že vždy som bola odsudzovaná za veľa vecí, za to, aká som. Tak som si v jednom bode povedala, že už to je. Takže si nebyla oblíbená třeba ve škole, nebo tak? To sa nemôžem povedať, ja som... Ty kokos... Ale málo. Chtěla si víc. Potřebovala si ani víc. To nemôžem povedať. Ja som nemala nikdy problém, že kolektívne ani... Ja skôr ako keby... Tak niekde tam je iné, keď si proste v pohode s ľuďmi, čo som bola. Som nemala nikdy proste ako keby, že ma šiková alebo dačo ani piči, to sa životne nestalo.
Vôbec, ja som bola vždy úplne ja som proste furt s každým dobre, ale tak myslím, že nepocitovala som keby tú lásku od tých najbližších, čo som chcela. Čiže preto to je ťažko povedať. Ale isto ľudia, ktorí zažili to, čo ja, ani nemusíme o tom hovoriť, ako keby, že čo konkrétne, tak ma chápu. Že o tom sa ťažko rozpráva, alebo to nemá ani vysvetliť. Že proste som to nebolo mi to také bežné, že s niekým sa objať, alebo že tu niekto si ho myslí dobre. Alebo že máš nejakú veľkú rodinu, vieš, že ti povedia dá, čo ešte majú radi vôbec. Také, že ani mi to neže chýbalo, lebo som to nedostávala nejak, čiže mi to bolo cudzie. Že dodnes som taká trošku chladnejšia. Že neviem to tak úplne dať zo seba preč. Že mi to je nekomfortné. Čo je smutné. Zároveň ale říkáš, že máš euforii, když tam lidi křičají to tvoje jméno. To hej. Lebo tej som pocitila, že takýto nával by, nemôžem povedať, že je to normálne není, ale že nemalo by mi byť divné cítiť sa z tohto dobre. Ja som mala potom akýby iné, že výčitky, ale som bola taká, že kokos, že prečo ja? Vieš, že mne tak z toho trošku... Impostor syndrom. Tak som si povedala, že čisto zaslúžim. A takéto p***oviny. Fuj, to je deep. No a proč jsi se rozhodla dělat hudbu teď? To je nová věc. Už připravujeme EP, slibované do konce roku, pak do března. Máme březen, není to venku. Co bude dál? Mňa to vždy bavilo, ale mám strašnú sebareflexiu. Som strašne na seba prísna a nejsom v tom taká dobrá. A ja si to priznám. To neznamená, že s tým prestanem. Mňa to proste baví. Nič viac za tým není. Nerobila som to kedysi, lebo nemala som gule na to. Ani nevoči ľuďom. Ľudia si myslia, že toto poviem a je to také, že bojím sa, čo povie verejnosť. Mám ťažko v To je o to, že čo poviem ja. Čiže keď si niečo nahrám a mne sa to neľúbi, a ľúbi sa to ďalším 10 mojim kamošom, tak to nedám. Lebo mne sa to neľúbi. A mám veľa vecí takých, si poviem spätne, že kokos, že čo, ale nevadí, akože v nejakom bode som to bola ja a sa mi to ľúbilo. Ale Luka to vo mne vyvolal, keď som išla ten feed. On mi to povedal, že mám tam dať feed, ja som bola taká, že vieš čo, nahrám dačo, ale bola som zmierená, že to nepôjde von. Že toto sa nepodpíšeš za to, kámo, že to je proste, ne. A to vypálilo jak a som si povedala, že aj to, keď všetci proste zrazu to vedeli naspamäť a to všetci rapovali za mňa, to je ďalšia z vecí, do som si povedala, že nejsom až taká, aj sa dosť podceňujem. Akože ja tak nevyzerám, ale ja som strašne prísna na seba. Aj na iných, čo mám rada, ale mám takú povahu, že proste ja nedokážem robiť veci, takže dám to von a vieš, som veľmi na seba taká, vždy som to tak mala, vždy. Taký perfekcionista som silný. Čiže keď poviem, že niečo chystám a urobím to, tak ja to aj chcem, len potom sa dá čo stane, ja mám nejaký blok. Aj toto som tak mala s tým TPčkom, že niečo mi nevyšlo, ako som chcela a ja sa aj na chvíľku aj keby trošku uzavriem. Že si poviem, že nejdem to siliť. Že keď to nejde, tak to nejde. Takže preto. Ale bude to, len nechcem konať pod tlakom a necítim ani nejako, že sa zle kvôli tomu už. Že poviem niečo a nestane sa to. Lebo tiež som iba človek. Kedy som bola seba taká, že mám deadliny a musím a tak to aj vypadalo potom. Že bola to p***vina, ale nech to ale je. Takže som taká, že keď to bude dobré, tak to pôjde von. Ale nebudem to robiť teraz, že som to povedala, slúbila. Ja viem, že ľudia to vnímajú, že slúbujem veci a neodržím to, ale lebo veľa vecí som tak už urobila. Ale keď to necítim, mňa nedonúti ma nikto. Proste... Takže teďka nemáme datum žádný. Nie, lebo už nejdem ani hovoriť nič, lebo je to také, že už aj mne to je v tomto štádiu, ale proste musia chápať, že pre mňa to je ťažké. A nepomáha mi toto, že... Lebo ja som nikdy nevedela, že moje slovo v tomto má takú váhu. Lebo keď povieš, dačo spravím, to nie je také, že pre niekoho niečo musím urobiť. To je čisto iba o mne. Čiže mi to príde, že keď pre nejaký deadline, čo poviem, tak neprídem taký big deal. Lebo proste vieš, že nikoho život nezávisí na tom, či ja to dám von alebo nedám. Takže... Ani tvoj. No, tak preto som taká, že keď to budem cítiť, tak to bude. Ale nejdem na seba tlačiť. Už som to robila, vyhorela som z toho a veľa ľudí... A v čem si na sebe tlačila? V tom tanci? Aj, ale to bola jedna z vecí, ale keď som veľa točila, tak napríklad ja som mala obdobie, kedy som nemala čo. A to je normálne, že proste, lebo ja som doma furt. Vieš, ja nemám taký život, že idem von, len aby som mohla natočiť do vlog. Ja nerobím veci takto na silu, takže... A ty točíš vlogy? No, také, že denné alebo tak, ale veľmi už málo. Ako na YouTube?
Nie, všetko na TikTok. Jo. Ale cítila som také, že nie na toč viac. A robila som viac a už som nevedela čo. A si poviem, že proste, keď nemám čo a nechce sa mi, neurobím to. A to je taká, že za mňa vec, čo ma zachránila. Že keď nedávam na seba taký tlak. Úplne. Tlak na TikToku zrovna? Tak TikTok ako taký, tak ale tá masa ľudí. Vieš, že ja to mám proste ako komunitu vytvorené. Že ja cítim skôr tak, že... ale takto som si musela ako keby vyskúšať celé. Musela som si tým proste prejsť. Ja som nerozumela tomu úplne, že jak to je. Ale musím hľadiť na to, jak sa cítim ja. Takže na konci dňa, keď nebude dobré, všetko bude dobré. Ale keď budem tlačená do niečoho, tak... Nie to pre mňa, že dlhodobo funkčné. A pre nikoho podľa mňa. A ja si myslím, že veľa ľudí vyhorí na základe tohto. Že chceš stále proste upokojiť tých ľudí, ale pritom sám si z toho taký, že preto veľa influencerov, že normálne, že nevedia, jak žiť život. Že ja som ani, že ja 3 dní nemusím pridať ani pivo. Necítim ani výčitku. Povedz. No tak. A máš to tak, že chceš pořád víc a víc. Chceš pořád růst? A stalo se ti někdy, že ti to třeba kleslo trochu? Okay. Ale raz, keď som povedala nejakú co myslíš, že se stane, až se to stane? Nič. S tebou, jako s tvojí hlavou? Nič. Ne? Lebo toto není pre mňa... Ja sa nechcem ako keby zamýšľať nad vecami, čo neviem ovplyvniť. Čiže keď sa to stane, tak a ja s tým nebudem vedieť už čo spraviť, lebo to je akože normálna vec, že v nejakom bode proste už je chill. Tak ja sa s tým proste zmierim. Ja som není v tomto taká, že lebo veľa ľudí si to mne myslí, lebo som veľmi rýchlo vyrástla, takže asi som to robila na schvál. Ale ja som proste robila to, čo pred 2 rokmi, to isté teraz. Ja som nemohla za to, že čo sa s týmto dialo a ako rýchlo to išlo. A robím to naďalej. A ako keby ja už mám to tak vytvorené, že ja že jasne teším, aké to ide stále, ale ja som úplne ok s tým, jak to je. Že nemôžem byť ďačnejšia. Nepríde, že by som bola už fakt taká, že keby si dovolím písať na to, že no už ma... Neviem, príde mi to proste nevďačnosť. Lebo už aj to, čo mám ja teraz, je privilege ako Čiže ja som vďačná, ja mám proste... Neviem, ja som proste že spokojná. Takže a ja sa s nikým ani nepretekám. Iba so sebou. Čiže ja nemám, že nikoho nechcem dobehnúť. Nikoho nechcem dobehnúť. Ja si poviem, že nemám konkurenciu. Ale nemyslím o žiadnych číslach nehovorím, o žiadnych faktoch, o ničom, iba čisto proste, jak vnímam ľudí na scéne. Že proste ja som ja, robím, čo robím ja a mne úplne mi je strašne, kto robí čo. Či som s niekým si podobná, či robím hudbu jak henta, či mám fotky jak henta. Vôbec. Takže hej, robím to všetko pre seba. Vieš, ja poviem o sebe, že zedla som a všetci, že jak to môžeš? Vieš, takže proste, alebo poviem niekomu, že tátka, všetci, že čo som za ženu, čo som to povedal. Ja to beriem, že kámo je to humor. Sú ti hodne vyčítané. Áno, a pritom ja to vnímam, akože ja sa nezmením. Akože ja nemusím sedieť 1000 ľuďom, ale ďalším 1000 sedím, takže je to v pohode. A proste som taká. No a ty si měla nějaký problém s rybářema? Oni majú so mnou. Dobře. No a co ti na nich vadí? Mne nevadia rybári ako takí. Jo. Ja viem aj opucovať kapra. Okay. Môj detko bol rybár. Som chodila s ním na ryby. Jo, to, že tam je nějaká rodinná historie. Ale to s tým nič nemá. Tu ide akože to je akože vsúka, že proste ja som videl nemám video, nič. Ja viem, čo si videl. Ja viem, čo si videl. Že ti to trápí? Netrápí ma to, kurva. Ide mi o to, že